Asi každý z nás by bol najradšej, keby si prostredníctvom svojho smartfónu dokázal vybaviť čokoľvek na úradoch. Za posledné roky sa nám vďaka našim inteligentným pomocníkom život poriadne zjednodušil. A ako sme sa presvedčili na odovzdávaní tohtoročných cien ITAPA, dobrých nápadov neustále pribúda. Digitalizácia alebo IT je absolútne všade. Či hovoríme o zdravotníctve, o školstve, o justícii. Bez nej sa jednoducho nezaobídeme. Už pomaly ani naše babičky, nie to ešte naše deti. Takže sme radi, že môžeme práve v tejto oblasti posúvať nejaké veci dopredu. Digitalizáciu samotnú nerobíme my, ale snažíme sa vytvárať platformu, aby tí, ktorí sú priamo v nej zainvolvovaní, aby mali ten priestor priniesť nové inšpirácie, nové nápady. Projektov, ktoré bojovali o uznanie v 15. ročníku ceny ITAPA, bolo opäť viacero. Pozornosť odborníkov si získali projekty, ktoré pomáhajú odbúravať byrokraciu a zjednodušujú život bežných občanov či podnikateľov. Zaujali však aj projekty z oblasti zdravotníctva či ochrany životného prostredia. To, čo považujeme za najpodstatnejšie, je naozaj implementovanie princípu jedenkrát a dosť, aby vlastne občan naozaj nemusel sa stať poštárom a chodiť z organizácie do organizácie, ale naozaj tieto informácie poskytovali iba raz a viac sa o to nemusel starať. Náš projekt zabezpečuje prihlasovanie ľudí do sociálnej poisťovne. Výhodou je v tom, že sa to dá urobiť priamo na mieste výkonu práce bez nejakých zbytočných obštrukcií, tromi kliknutiami a splnil som si všetky povinnosti. Pre mňa tam bolo veľa zaujímavých projektov. Hlavne sa pozerám na projekty, ktoré niečo prinášajú pre občanov. Pre ľudí, ktorí môžu reálne používať. Pravidelne by sa mala získavať spätná väzba, aby ten človek, ktorý je zameraný na dizajn, videl to vnímanie ľudí a zapracoval ho do tých systémov. Je to taká inšpirácia aj pre ostatných, aj pre nás, a čo je potrebné robiť, aby sme mali dobre fungujúcu elektronickú verejnú správu na Slovensku. Špeciálne ocenenie získal projekt, ktorý sa zameral na problém súčasnosti, kyberšikanovanie. Robíme prednášky po školách, kde sa snažíme deťom ukázať hľadisko byť šikanovaným a z hľadiska aj šikanovať, čo je podľa mňa niečo, čo tu ešte nikto nemohol spraviť, pretože aby sa dokázali zoskupiť ľudia, ktorí jednoducho prežili aj to je to veľmi náročné, no verím, že pomôžeme. ITAPA dáva možnosť autorom mnohých zaujímavých projektov z oblasti digitálnych technológií, aby sa podelili so svojimi skvelými nápadmi. Zároveň im to môže otvárať nové dvere napríklad v Európe, ale aj mimo nej. V minulosti to boli naozaj projekty, ktoré sa týkali informatizácie verejnej správy, čiže pomerne väčších projektov. Dnes otvárame súťaž cena ITAPA projektom všetkým. A či je to maličký projekt alebo väčší projekt, tak by sme boli radi, aby sa naozaj hlásili, lebo najlepším sa môže stať len ten, o kom vieme. Čiže keď náhodou niekto sa tu nenašiel, tak neváhať.